Zozrecích bazénov je bahno následně distribuované ručnou ťažbou do jednotlivých bahenných kuchyň. Máme dvě bahenné kuchyně automatizované, to znamená, že bahno je tam sústredované v nerezalých tankoch, dvojplašťových nádobách, pričom v medzistene je zabezpečený ohrev bahna, ktorým sa toto liečivé bahno regeneruje. Bahno v týchto tankoch je premiešavané sírnou vodou, aby si zachovalo svoju konzistenciu. Naviac viacerými štúdiami bolo dokázané, že sírne baktérie majú silné antibakteriálne účinky a aby sa zachovala aj hygienická nezávadnosť. Bahno je ohrievané po použití vykurovaním v tom dvojitom plášti. Je ohrievané až na teplotu okolo 80 stupňov Celzia, čím sa zabezpečí likvidácia prípadných patogénov. Nachádzame sa v bahenej kuchyni v balneoterapii 2. Tu sa ukladá v týchto nádržiach bahno, ktoré sa potom aplikuje pre hostí. Tu je to plne automaticky, nakoľko bahno dovážané do zrecích bazénov sa vytláča čerpadlami na oddiely, kde si pôjdeme pozrieť, a tam pištolami sa aplikuje na klientov. Jedna taká nádrž má objem 9 kubíkov a fakticky bahno, ktoré sa tam nachádza, pokrýva spotrebu jedného dňa na jednom oddieli. Teda jedna nádrž je pre mužov, jedna pre ženy. Okrem toho, v tejto bahennej kuchyne sa nachádza ďalšie nádrže, vidíme tu na, kde prichádza bahno po aplikácii a tu na sa regeneruje po dobu 48 hodín a potom sa prečerpáva do týchto nádrží, ktoré sa to isto to bahno aplikuje.